Zámery s budovou, kde naposledy sídlila obchodná akadémia, sú naozaj veľkolepé. Zmeniť by sa mala na kultúrno-umeleckú inštitúciu, kde by sa tvorili mozaiky, vitráže i fresky. Išlo by o jedinú inštitúciu svojho druhu na Slovensku a strednej Európe. Ide o jednoznačne nekomerčný zámer tieto ateliérové dielenské práce rozšíriť doslovne o priestor, ktorý chceme vytvoriť pre fungovanie základnej umeleckej školy, môžem povedať aktuálne existujúcej. Zároveň v podstate chceme vytvoriť priestor, doslovne tanečný profesionálny parket, preto aby sme v rámci kultúry úplne v širokom spektre umenie vnímajúc, vedeli poskytnúť priestor aj na rozvoj ďalších aktivít. Samotný líder zámeru je Staroľubovňanom dobre známy, pôsobil tu ako grécko-katolícky kňaz, neskôr odišiel na štúdia do Talianska a momentálne sa venuje iba sakrálnemu umeniu. Jeho diela sú známe nielen doma, ale aj za hranicami. Napokon aj za aktivity v Starej Ľubovni bol kedysi ocenený cenou mesta. Kladie si aj ja sám otázku v živote, čím ešte ja môžem byť osožný nejakému širšiemu spektru ľudí. Občianske združenie Centro Arte má dokonca v pláne postupne zrekonštruovať aj vedľa stojacu budovu číslo 5. Finančné toky na nákladné rekonštrukcie by mali byť viaceré. Čo sa týka finančného krytia, v podstate za tým vidím to rozdelené v takých troch balíkoch, s tým, že prvé dva sú v podstate balíky čisto v spojitosti s investíciou, to znamená naše vlastné zdroje, plus zdroje v podstate, ktoré nazvem fondami, s tým, že my už ako dlhodobo fungujúci ateliér máme vzťahy s istou nemeckou nadáciou. Poslancom sa logicky vízie s dvomi mestskými budovami, ktoré chátrajú a potrebujú obrovské investície, iba pozdávali. Otázkou bolo, či vyhovieť žiadosti a predať budovu číslo 6 za 1 euro, priľahlé pozemky za vyše 44 500 eur a budovu číslo 5 dať do 40-ročného prenájmu. Všetko je v poriadku, nič neohrozujeme. A chceme. A nech sa to vydarí tak, jak je to prezentované. Držíme palce. A vyjdeme v ústretí. No tak nepredávajme túto budovu. Dáme ju do 50 rokov, na 50 rokov do prenájmu. Poďme do toho predaja, lebo keď sa dobre pamätám, aj otec Kamil na rade povedal, že to je ich základná podmienka. Základná podmienka. Do projektu nepôjdu vtedy, keď bude nájom. Napokon rozhodlo hlasovanie a poslanci žiadosti vyhoveli. Ak by teda išlo všetko podľa plánu investorov, šestka by mohla zmeniť svoju vizáž približne do 2 rokov.